Ahojte, čaute. Srdečne vás chceme pozvať na kultúrne podujatie Mural v meste 2, ktoré sa uskutoční tunák v Jezoslavom parku v Martine. Začíname v sobotu, už túto sobotu, 19. októbra o 2. hodine. Môžete sa tešiť na poobede pre vaše deti, je to pre všetky vekové kategórie. Začíname graffiti workshopom. Chcel si niekedy vyskúšať graffiti, strejka s prejom, máš na to jedinečnú šancu s lektormi, ktorí spravili aj mural, ktorý uvidíte, o ktorom sa aj niečo viac povieme. Vidíme sa v sobotu. LifePaytix si pre teba pripravil aj workshop maľovanie na tyčka, takže sa môžeš ty zapojiť. Zdobíme sa pekná tyčka, ktorú si môžeš môcť zobrať so sebou. A zahrá nám tu celý deň lokálna hudba, lokálna kapela, synonymu. Ďakujem. Pozdravujete tanečná skupina Shakers. Nazdar, nazdar, pozdravujete aj funky Amigos Martina. Tešíme sa na teba v sobotu, prebehnú tanečné workshopy, tanečný jam, tanečné battle. Takže bude toho naozaj viac než dosť. Nachystaj si pohodlné tanečné topánky, nejaký svieži odev, dobrú náladu, zober kamarátov, rodinných príslušníkov, psa aj babku a príď sa s nami zabaviť. Bude sa maľovať, tancovať, spievať, recitovať a ďalšie bohumilé aktivity tu v parku. Takže neváhaj a príď na mural v meste. Yes, yes. Sobotu v Jezoslavov park. O druhej začíname, čakáme ťa, príď. Príď sa baviť s nami, tanečné lekcie, workshop, battle, bude to bomba. Tintička? No kamaráti, betujeme o pekné vecné ceny, kade koho stretneš, kade koho uvidíš. Hudba, tanec, klobás. Spalíme všetko, tváre, ksichty, nohy, komplet na komplet, kamarát, zobríš. Čau.